Takže čaute, čaute, listers. Natáčame náš prvý klip na track Aha. Sme unavení, celý víkend točíme, hráme, žurujeme a produkujeme, takže... Môžete sa tešiť na nové veci. Môžete sa tešiť na nové veci, nové projekty, nové spolupráce a nový sound. Klapka, akcia! Môžete sadnúť takto, alebo takto s nohami? Takto s nohami, vieš. Budeme ťa držať, vieš, tak, pokiaľ sa vysadíš na to a potom už. Nebudeme držať, ale to nespadne z toho, že budeš sedieť na nohami. Aspoň jednu nohu si dám túto. Hej, dobre. Veľmi dobre sa mi spolupracovalo s týmito chlapmi. Je práve asi koľko? 10 hodín večer? No. Máme sa o 12 hodín točenia. Chalani sú unavení menej ako ja a ideme ďalej, ťaháme do rána. Kamera, klapka a akcia! Dobre. Poďme, lebo by hovi fakta. Kamera, klapka a... Počkaj. A akcia! Stoj! Už je dorka, už ti zajmúť. Ale už je to aj tak tečí, že to nebo tak to je dobré. Ráno máme zase 18 hodín točenia a sme úplne všetci unavení, ale verím tomu, že ten výsledok bude stať za to, takže čekujte Facebook, čekujte internet a máte sa na čo tešiť. Čaute.